Áno, áno. Ešte Filip má veľké žihadlo a máme rýchle žihadlo, hej. Tak, tak. Toko to sú traja. Everything should be perfectly balanced, víš co. Prázd ho, prázd ho. Aha, tak nic. No. Ups. Bože, ale nechajú. Ňaaa. Opa. You captured zone A. Ako že my sme tam mali do... Aha, nič. Dobre, späť. Troch do píče. Kde ste, Škondro?